Ako nepýtaj sa ma, čo to mám dneska za deň, ale normálne, kámo, pozri sa, BPCZ pod Megapred v minulom videu nám lietal a chcip v tomto videu mi poslal akože sám seba Sisa, tu. Normálne s Rankedou, ja už som povedal, že Rankedy normálne vám serem na to komentovanie, pretože tie Rankedy sú taká hnusná, odporná, ten mod v hre. Ako, není to vyskloňované správne, vyčasované ani priradený správny lot, ale je to proste Rankedy sú mŕtka. A nechce sa mi komentovať kurva tie Rankedy, pretože v tých Rankedoch sa dejú v také strašne zlé a zvláštne veci, že kámo, toto by nedal ani agent Mulder s pani Scullyovou, ti garantujem. Ale dneska mám taký fajný komentovaný deň, hovorím si, musím sa na ráno vyrozprávať, tak mi to pristavili replay, ktoré som ešte nevidel. Hovorím, tak to skomentujem. A zrovna si hovorím úplne úsmevne, hovorím, no tak počkaj, tak minulé hra mi toto ponega, tiež tu bolo, tam, tak dám aj túto. Je pravda, že tako tentokrát s tým Belfastom to vyhral jackpot. Ja to síce predbieham, ale nebudete vidieť tú hru. Takže uvidíte to sami. No je to ako hodne, hodne vtipné. Každopádne, replay z Nankedou fakt akože sa mi komentovať veľmi nechce, lebo to je, tam nájdeš, Ježiši Kriste, tam nájdeš zmesku všetkého. Od ľudí, čo tie lode hrajú 2 dní a má tam ako hier 14, 15 a klikne na ten ranked. Keďže sa zase rozbieha nová sezóna. Až po ľudí, ktorí v podstate hrajú, majú takú strašnú zvláštnu taktiku, ktorá ty vole normálne máš pocit, že nechápeš, ako títo ľudia prežili s týmto myslením pubertu. To sú tak nevysvetliteľné úkazy, ktoré sa dejú. Že som sám zvedavý, jak táto hra bude prebiehať. Lebo to, ako dopadne, to viem. To, ako prebiehala, to netuším. Takže, vážený divák, poď sa so mnou ponoriť do tajov Rankedov. Uvidíme, čo to bolo. Poď. No poď, ukáž nám Belfasta. Inak Belfast, len aby som sa vyjadril k tej lodičke samotnej. Ja skúsim len tak veľmi okrajovo, keďže Belfasta dneska kúpiť nedá. Takže, kto nemáte Belfasta, máte velikánsku smolu a strašne veľký smútok môže byť vo vašich srdciach kvôli tomu, že tú lodičku nemáte. Pretože Belfast považujem za najviac OP loď na vlastnom týre. To je proste, kámo, sedmičkový krížnik, ktorý má smoke a radar ako čau. Toto keď došlo do hry, na to bol jediný counter Charnel z tej dobe. A keďže zo Šarníka spravili plávajúcu nemeckú mŕtku, tak ako to, ako Belfast dneska je čistý král na sedmičkách. Je to šialené. Dá sa samozrejme zahrať s tým pro Atlanta, aby to BVčkami oné dofarmila, neviem čo, ale to je jedno, len ako Belfast je proste ako fuj hnus. Ešte by sa dalo povedať, že Synod ako bitevka je celkom dobrá, ale ten Belfast je proste ako top trieda. Jo. Čo by si si nepofarmil, keď ti chlapci chodia broadside? No jo. Niu. Pekné, ne? Na salvičku štvorka. Však tak sa to robí. Pozri sa. Zoberieš si tú hajdu, povieš si oh boy a jeb. Fajné, že? To ti nepomôže pohyblivý smoke, nepomôže ti hydro. Je tam Belfast. Jediná vec, ktorú Belfast nemá, a to je fakt jediná, a to som dokonca, keď Belfast prišiel, to som počul, ježišmaria, miliardu sťažností, pretože to presne bolo systém, keď to presne došli tie dve lode, boli Wargaming to vtedy urobil prvýkrát a vtedy som si to ešte neuvedomoval. Až spätne si to uvedomím, že Wargaming je proste úplne ukrutne zlá spoločnosť v tomto. Oni sú proste podprahoví vydierači, všelijakí a takýto nejaký. Bo to normálne koko ty čičilo KGB na toto podľa mňa, lebo vtedy došli dve lode do prístavu prémiového shopu. Bol to Belfast a Scharnhorst. Zrovna teraz Ponega strela toho Šarníka. A čuduj sa svete, Rankedy boli v tej dobe na sedmičke, dovtedy to fičalo na desinách a odrazu z Rankedy sedmička. A teraz mi to tak, akože, teraz si to tak spätne dávam, že keď oni boli schopní vydať pomerná a spraviť mu solo mod 3v3, aby tá loď bola schopná niečo spraviť, tak tým pádom aj vtedy to robili takto. No a vtedy, v tej dobe, ja som samozrejme preferoval, akože, Scharnhorsta si kúpiť. A to som si reálne kupoval, to nejaký kontribútor v tej dobe, akože to hovorím, ja som tých chalanov predtým nesledoval, takže to, že niekto bol kontribútor v tej dobe a ja nie, tak to ja som ani nevedel, že niečo také existuje, lebo fakt
tu sa to bohužiaľ nereklamuje veľmi, kto ako čím prispieva do tej komunity a podobne. Takže nevedel som, že niečo také existuje. A tým pádom som to musel kupovať tie lode sám a veľmi rád som za to platil, pretože však človek čo však nezaplatí si, kúpiš si, sem tam si proste niečo chceš kúpiť. pokiaľ to uznáš za vhodné, samozrejme ono je ľahšie kupovať tie lode, pokiaľ už tú hru nejako ovládaš, tak je dosť jednoduchšie sa rozhodnúť pre nejakú prémiovku. A ako v dnešnej dobe, keď už fakt na každú prémiovku je miliarda videí, aká je dobrá, není dobrá a podobne, je aj to rozhodovanie aj tak úplne ľahšie. Každopádne, v tej dobe došiel Belfast, došiel Scharnhorst a ja som išiel do Šarnika a práve ten Scharnhorst mi preniesol, to bola jedna z najlepších sezón, akú som hral vtedy, to bola taká zábava, pretože vtedy si všetci, ale fakt, že všetci húfne nakúpili Belfastov. Každý si s tým proste sadol do smouku, bolo úplne jedno na akej mape, sadol si ku kepu, jebol sa do smouku, zapol si radar, pustil si hydro a sedel tam jak 5 peňazí a strelal z toho smouku jak po nebohom. A to ešte vtedy bacha, to ešte vtedy fungovalo tak, že de facto výstrely zo smouku boli tajné, to znamená tam si proste spotol lod na 2 km. To nebolo, že nejaký delay kvôli, teda respektíve post tých strelby zo smoku v rozdelení podľa toho, ako silné máš dela. Že čím máš väčšiu ráždiel, tak tým samozrejme z toho, ten smok ťa menej a menej zakrie, takže nesvietíš na 2 km, ale fakt na 5, na 7, v prípade bitevky kľudne na 5, na 16 km, aj keď si v smoku a vystrelíš. Takže vtedy fakt fungovalo, že keď Belfast, ktorý strelal, si stretol až na 2 km. A keďže Scharnhorst to hydro nemá, tak akože bolo to celkom akože ohubu, ale maximálne čo sa vyplatilo robiť bolo zobrať Čarníka, nameriť to na čumák, kámo, prepnúť APčka a došiel si do toho smouku a keď si toho Belfasta ani nezabil, že na ranu, lebo to bol kartón proti Scharnhorstovi, to Scharník došiel a robil mu, že blab, a keď to nebol blab, kámo, tak tie torpeda, čo si mal na boku, ten blab dorobili za teba. Ja som to tak miloval v tej sezóne. Hovorím, bože, nech tam má zase po niekto 2-3 Belfasty, ja sa len prejdem stredom mapy a to tu vybuchám, vykinožím a idem ďalej. Strašne ma to vtedy bavilo, šialene ma to bavilo vtedy. Najlepšia sezóna ever, fakt, to bolo úplne geniálne. To bolo vtedy úžasné, úplne úžasné. Hej. Potom už sa to nejako tak zmenilo, no. Ja musím povedať, že po sezóne, keď to bolo na osmičkách, čo zrovna dneska mi pripomínala tá zrovna meska, čo som robil prvé video dnes. A strávil som šialene veľa na tých osmičkách, pretože to bolo pre mňa, ja som chytil normálne nejakú faraónovú pomstu v tej hre a nedalo sa to veľmi hrať a bolo to, že tie týmy, čo som podostával, tak to bolo šialené a sám som to nevedel celé poťahať. A bolo úplne jedno, koľkokrát si nestratil hviezdu, pretože keď ju aj nestratíš 5 hier po sebe 6 a potom aj tak ju potom nezískaš naspäť alebo nezískaš hviezdu navyše, tak ono ti je to jedno, že 5-6 krát si ju udržíš. Dokonca tá neskutočná séria, ktorú mal Ruslan práve, Rusi mal 15 alebo 16 hier po sebe, prehral a bol celý čas prvý. 15 hrách alebo koľkatých po sebe bol reálne prvý. To bolo niečo, čo ako to nevymyslíš nejakým iným spôsobom. Zatiaľ tá hra prebieha tak nejak veľmi divne. Vidíš, toto je práve ten moment, kedy si hovoríš, čo to Fuso robí. Toto sú práve chlapci tie rankedy. To je to, čo nechceš proste. To je to, prečo normálne ostaneš úplne v pomikove, hovoríš si, že proč to tí ľudí delaj. Proč, ako to Fuso je AFK, vypadol mu internet, išiel na záchod. Čo robí to Fuso? To z akého titulu tam proste ostal stáť jak 5 peňazí vystrčený cez ostrov. Vidíš, že mu to idú, z osmúku ho to strelajú, on ma úplne akože nerieši, vôbec nevidí, to nepochopíš. Jako obojak s tou hajdou, tá hajda je veľmi dobrá, ale ako to je tiež, to je ten štýl, že na týchto low tierových v podstate v loďkách nemáš takú ultimátnu loď, ktorá by to v podstate dokázala vyhrať sama, pretože aj napriek tomu, že ten Belfast je OP, to znamená, akože fakt má hodne veľké, alebo má miliardu parametrov, ktoré ho doslova predurčujú k tomu, aby dokázal tú hru veľmi výrazným spôsobom pootáčať, vzhľadom na to, že Belfast je krížnik a nemá heal, nemá ani len torpeda, takže keby ostal Belfast versus bitevka, tak ten Belfast si ho môže rozsvietiť maximálne tak hydrom, prípadne radarom,
ale ten spôsob, alebo vlastne to zabíjanie bitevky, Belfast versus bitevka by bolo šialene dlhé a hlavne tá bitevka by ho kľudne mohla rašnúť priamo tým, že vie, že ho neohrozí torpedami. Takže s najväčšou pravdepodobnosťou by Belfast chcipol, pretože pokiaľ by tá bitevka nestrelala naslepo do smoku, tak tým pádom by Belfast ani nemal aký taký spot a tam musel by čakať, až kým dojde až po to hydro, pretože na tom radare by tak dlho nebolo, aby ho tam ustrelal šialným spôsobom. Takže, ako hovorím, ten Belfast je dobrý v kombinácii, ne, extrémne dobrý v tým, že máš ešte niekoho v týme, tak ten Belfast je OP, pokiaľ by si dostal 1v1 versus určité lode, tak... Jako dedečko, na dedečko si silný, nakrižník podľa toho aký, zasa ten heal ti chýba. A už tu máme križníky, ktoré reálne aj heal majú na tej sedmičke. Takže... Je to tak. Vidíte, čo ten Ponega robil celú hru? Normálne chodil okolo jedného ostrova. Toto je normálne pripomienka Belfastu zo starých čas. Keď Belfast si proste sadol k tým dvom kepom a povedal si, jak Gandalf v Lord of the Rings, you shall not pass, kámo, akože ty neprojdeš. Postavil tam tú svoju bakulu, teda húl a... To sú proste nechutnosti z toho Belfasta. Ono, keď sa to začne triafať do tej lode, to je fakt hnus. Fakt hnus. Jorka máme v kepe. No. Ideme do smúčiku. Pozri sa na to. Do Jorka salva za 5000. To je tuzené chutné. 2700 apkami, ale ono je to v podstate tá prvá za 5-ku. S tými hečkami tá bola lepšia. Neviem prečo, není úplne broadside, aby som dával furt tie hečka. Nech ho zapalím. Videli ste sami, že sa ho snažil trafiť silou mocou ten synop. A teraz keď si pozriete mapu, tak de facto žijú dva križníky dedečko. No, ja by som tu určite najprv riešil synopa. Keby som mal toto na výber, tak serem na Jorka. Riešim synopa, pretože synop je fakt veľký, veľký prúser. Snaží sa naslepo. Teraz to vidíš. Proste... Ide ti na čumak tá bitevka a divaj sa. Rátajte so mnou ten damage, ktorý mu bude robiť. 1000. Dvakrát bolo ani hovno. Zasa ani hovno. Hej. Chaotické, akože... Shiftovanie. Kto máte epilepsiu, sorry, ako? Pardon. Tri kilečka, všetko odraz. To je čo? Hovorím. Nená sa pod každým uhlom, nedáš damage. To je jediná výhoda práve toho, alebo svinstvo práve aj toho synopa, že ten synop je tak hnusne opancerovaný na tej sedmičke do piči, že to je proste terminátor na sedmičke tá loď. Tak. Synop udolaný. To je tá dobrá správa. Zlá správa, že na druhej strane chcipla Galisoniera na toho Scharnhorsta. Ostáva nám tu York a Ashigara. York vycúval, mama. Bože, toto sú tie momenty, kedy normálne nechápeš, čo tí ľudia robia. On vie, že má proti sebe Belfasta. On to proste vie. Prečo nejde spolu s tou nenemáckou loďou z druhej strany? Pozri sa na to. Ponega pekne. Tam není, tu nemáš čo povedať. Belfast si proste stráži svoje miestečko a kep. Ešte má automaticky... čo to rozprávam. Ešte má jeden smoke a jeden radar k dispozícii. Máme 78, 3 kg. Máme akože jeden kepiček. 20 krát ubránil pre istotu pred kepom. Šarníka nikto nikde nevidel. Teraz strieľať akože z otvoreného mora by bola asi samovražda, takže asi si počká na smoke. Dedečko to bude svietiť. Je to tak? No ja by som to tak urobil, tam není o čom. Je to tak, no. Pokiaľ mu dedečko bude robiť kámo spot. APčka, dobrocajdu, 7, fajn.
Ashigara odchádza preč, to urobila dobre. Pretože nechá sa svietiť a farmiť do smoku nechce nikto. Alebo takto, nikto rozumný. Pozeráme sa na Renkedy, tá veta bude... Ashigara je vpredu. Nevie to prehodiť, pretože je veľmi blízko pri ostrove. Toto je ale posledný smoučík. A posledný radar. Hydro, neviem či ešte ostane jedno alebo neostane. Ashigara tam dala torpedo. Čo nám urobí Ashigara? Ashigara je v podstate Miyoko, keby náhodou niekto nevedel. Čo to je za lodičku? Nebol špatný pokus. This is the shit situation you don't want to be in at the device. La. Končí nám smoke, kámo. Ashigara resetnutá. Zľava ide Sharnoz. No toto, tak to má normálne, jak toto ten Belfast prežije. Prebil lápečka. Je to tu. Proste. Prebité APčka a teraz to bude, že bude ho musieť vycvaknúť na Citadeli, keď to urobí, tak vyhrajú hru. Ty vole, no poď. Joj, babo, to je ona, Ježišmária, fuj, tá bola, no jo. Šarník zabil medzi tým Širaciu, lebo to už nemalo veľa HPčiek. A teraz sa vrátime k odvekému súboju Scharnhorst vs. Belfast. Kto nám tento súboj vyhrá? Vidíš to? 2000 damage. Belfast v tejto chvíli nemá torpeda, nemá smoke. Tam je. Sharnhorst a jeho dela. Taký smutný pohľad na Sharnhorsta, joj. Áno. Už nám horí Belfastik. Veľmi správne sa snaží odísť z tých sekundárok, ne že by to robilo veľmi veľa, ale ako keď nemáš HPčka, nemáš heal, tak to robí kurva dosť. Sharnhorstová presnosť je legendárna, aktuálne v tejto verzii hry. Decapov máme len 48 v tejto chvíli. OK, 50. Konečne prebil hečka, kámo, 600 HPčiek, 52 decapov, to je nechutné, to je kurva nechutné. Jako naslepo strieľať, dobre to robí, ale je to nechutné. Netrafil, prehodilo to kopeček, dobre ty. No, trafil ho! LOL, tak to je moc toto. Dobre, no, nestihol, vystrel. Ďalšie 4, kámo. Všetko ho myslo, LOL, mami, to je. Tak, to ti ho, vidíš, toto sú tie Renkedy. Sleduješ to, čo sa deje? Už viete, prečo tie Renkedy, to sa proste nedá normálne komentovať. Ja normálne mám z toho chuti Ponegu utopiť v tom Belfastovi. Ale dobre to hra. Jako... Počkal si, kým bude za ostrovom fyzicky. Jakože tým pohľadom za ostrov. Vidíš, nestrela. Belfast má veľmi nízky spod, nestrela. Teraz to vidíš, že nestrela. A pokusí sa o posledný výstrel ponad tie kopečky a samozrejme šarník musí splňom, pretože však ako má 30 sekúnd dokonca. Kámo, to je proste.
Tak sme si dali ešte jeden dekepiček a mám taký pocit, že Šarníkovi ostalo, že hovno, hovno nič s tými HPčkami, čo mu práve dopadlo na palubu. Kámo, tak toto, no. Vybavená hra? Dobre. Bože, zabij ma. Takéto niečo, kámo, nakomentovať, to je hnus prvej triedy, fakt. Hnus. A všetkým z vás, komu sa táto hra páčila, tfuj, ty vole, ste masochisti a sadomasochisti a všetko ostatné. Toto bolo hnus. 58 dekepov. Fuj! S Belfastom. Fuj, Renkedy. Fuj, pozri sa. Ne na tú tabuľku. 3,5 tisíca bez expov. Kokos. Čo ty sa zbláznil? To čo bolo toto? Nechutnosť. Ashigara 36, škoda je to nejde ukázať, koľko z toho boli citadeli, ale to bolo rozhodnutie, to bolo, že game winning situation. A veľce pekné. Šarník nakoniec chudák prežil. Jako neviem, či by som chcel žiť po takejto hre. Asi by som sa hneď, akože ale hneď ako. No, ako, fuj. Hneď vám hovorím, nehrajte tie Belfasty. Nehrajte Renkedy, nehrajte to vôbec, prestante už. Hnus toto. Dobre. Ponega, počúvaj. Za toto video ťa poprvé nemám rád, ale keďže som ťa videl v minulom videu chcipnúť lietadlovke, ne že by som fandil chcipajúcim lietadlovkám, sami hrám, takže to, ale keďže som ťa v minulom videu videl umrieť, tak v tomto videu si to vynahradil. A za minulé video, alebo za dnešné dve videa som nikomu nedal žiadny kód, ale po 3,5 tisíce Base Expo a potom hnuse, čo si to predvedol, ale hlavne neskutočnej výbornej hre pozičnej. A tomu záveru, kedy si fakt ukázal veľkú dávku seba zaprenia a umu a všetkého a skillu a nenechal sa trafiť. Sice s troškou dávkou šťastia na konci, že ťa to myslo, ale človek musí ísť tomu štestičku naproti, jak to vy radi hovoríte. Tak 100% za túto vec ti, kámo, ten kód pošlem. Akože hodne dobrá hra. Klobouček dolu, pane. Klobouček dolu, zahrané velice pekne. Fú. Normálne, fú. I am speechless. Dobre, na dnes koniec. Tu už žiadne videa, už potom to dneska nepozerám. Toto mi stačilo. Pane Ponego, držím palce, aby si v tom kode našiel niečo, čo ťa poteší. Vám ostatným ďakujem za pozornosť, svoje prosím postrehy napíšte do komentáru, alebo mu najradšej vynadajte za to, čo urobil. A alebo ho pochváľte, lebo fakt zahral to super. Takže díky moc všetkým a počujeme sa večer na streame. Takže papiky pa a papiky pa.